Ďakujeme veľmi pekne, príjemný, dobrý večer, milí televízni diváci, milí prítomní diváci. Úžasná téma hneď na úvod, zvlášť keď sú tu sami páni. No, počúvajte. Celosvetovo nesmierne významný sviatok, a to Medzinárodný deň bez podprseniek, také je, si každoročne pripomíname 13. oktobra, teda už túto nedeľu, takže bude to radosti, že? No, touto obsažnou a nadýchanou témou sa však zaoberala už dávna história. Pozor, slovo melóny sa totiž eufemisticky používa na označenie ženských prs už od starovekého Grécka. To by som teda fakt nepovedala. No, svoj pohľad na históriu, ale aj na nejaké súčasné témy nám dnes poskytnú naozaj sami muži. Tak sa nejako inak... Znalci. Nejak inak sa cítim, takže vitajte, Mišo Satmári. Dobrý večer. Samotrnka. Tomáš Hudák. Večer. A Marian Leško. Tak, hor sa do boja, chlapci. Tak ja v prvom rade je 13. oktobra v nedeľu, takže Samko vydrža, už budeš voľný. Už len pár dní. Teším sa na to. Už len pár dní, ale ja chcem povedať, že my by sme to mali tak trošku menej povinne brať to nosenie tých podprseniek aj tak... My? Ty nosíš? Celkovo, myslím. Celkovo. A že tak akože aj menej moralisticky k tomu celému pristupovať a tak, lebo niekedy sú tie dôvody rôzne, hej, že bol taký prípad, kde mestskí policajti sa pristavili pri takej žene, ktorá na lavičke v parku posediačky spala s vystrčeným prsníkom. Je tak, hovorí, že pani, nemôžete takto tu na... s prsníkom von, čo to je? On nejak sa prebláha, hovorí, Ježiši, kde mám dieťa? Hej? A to je... To sú proste... Niekedy tie dôvody vedia byť veľmi prekvapivé. Čiže aj keď vidíte na lavičke muža s vystrčeným, kto vie prečo, hej? Ja by som nadviazal... Myslíš, že ho opustila žena? Ja by som nadviazal, netreba zabudnúť, že toto je národný najdôležitejší sviatok Jara Danišku. Ale keď už ako hovoríme o ženských prsiach, tak podľa mňa to je najdokonalejší vynález. A preto my muži ich nemáme. Lebo my by sme napríklad, my muži ani kojiť by sme nemohli. Lebo my by sme nestriedali pri tom kojení. Nám by bolo jedno, že jedno je takéto, druhé je kratšie. My by sme robili blbosti s tým. Ja by som volal ešte aj ostatných kojacích mužov a my by sme s tým liekom proste zostreľovali plastové poháre. Takže, ale ešte jedna rada všetkým pánom, nezahrávajte sa so ženským srdcom, má jedno, hrajte sa s prsiami, sú dve. Ja mám návrh, prečo sa tomu hovorí podprsenka? Veď ja, ak si dobre pamätám, ženy to nenosia pod prsiami, ale na prsiach. Takže môj návrh je, volajme to prsenky. Prsienky, to je tak ako prvosienky, prsienky, to by bolo... No, robili výskum, kde sa pýtali žien, kedy dosahujú taký pocit najvyššieho blaha. Tak 1% hovorilo, že následkom sexuálnej aktivity a 99% povedalo, že ten pocit najvyššieho blaha sa dostavujú, keď vyzujú to pánky na vysokom podpätku a rozopnú si podprsenku. Tomu ja rozumiem. Ja by som rád namietal, akože je to detail, ale dôležitý eufemizmus je termín, ktorým označujeme slovo, ktoré opisuje niečo krajšie, ako to je. Hej? Príklad, nepovieme o niekom, že je opitý, ale povieme, že pán podpredseda parlamentu je indisponovaný viesť schôdzu parlamentu. Aha. Čiže aj v tomto prípade melóny, hej, to není eufemizmus. Neprídeš za ženu, že prepáčte, máte škvrnku od kávy na melónoch, hej. Radšej povieš, že prepáčte, ale máte škvrnku v oblasti kôz, hej. To sa ti zdá lepšie. To sa mi zdá lepšie, áno. Tak, no. Počúvajte, ja som veľmi rada, že konečne môžem jednu tému
použiť, tak ako už dlho čakám, že môžem pozdraviť moje dievčence, dve veľmi milé dámy v oprave odevov v Devinskej Novej Vsi. Sú veľmi šikovné, ešte k tomu sú aj vtipné, čo sa veľmi cení. Nedávno som tam bola teda taká drobnôstka, dcera chcela opraviť na jej podprsenke dcerinej, tak som tam prišla a jedna z tých dám v tej oprave, taká trošku moletnejšia, tak držala tu jej podprsenku v ruke a potom až tak nostalgicky povedala: takéto som nemala, ani keď som sa narodila.